No keď on tečie takto stále, tak tu môžu byť kľudne také pstrúžiky nejaké malé. Prežijú, ale tak dovie v lete, vieš, že či tečie. Takýto potôček sme objavili. Tak, náš dnešný plán ísť dole sa nevyšiel. Chceli sme ísť pôvodne s batohmi cez Kobylu a hádzať si nožiky nejaké nové, vyskúšať v prírode. Lenže včera sa objavil taký inzerát na tento bicykel. My sme to aj expresne vybavili. Bolo to tu v Bratislave, takže odbehli sme, kúpili sme. Tak zmena plánu je dneska taká, že ideme na bike. Po viac ako roku. Takže držte palce. A ideme takú novú trasu, kade som ani ja nešiel ešte. Blížime sa vlastne k cyklomostu Slobody okolo Devinskej. Takáto pekná cestička tu je. A potom uvidíme ďalej. Pozrieme aj Moravu a cestou, čo sa bude objavovať. Ďaleko nikde nikoho. Ako to ide? Dobre. Tam je niekde Morava, za tými stromami. Našli sme Moravu. To už je revír, kde my nemôžeme ísť chytať. Už sme za tým Marchevským mostom. To už je mimo nás. Ale pekne tu je. Počkaj, skúsim ísť dole k vode. Ak sa nešmyknem, lebo blato tu je. Aha, tam je tiež nejaký most. A to už je na rakúskej strane. No dobre, toto je náš. Toto je konečná, tu sa otáčame a ideme už cestou späť. Máme za sebou 17 km z domu. Takže fajn na začiatok. Len ešte toľko isto musíme ísť cestou späť potom. A nejak to zvládneme, nie?
No a my už sme za chvíľu doma, takže toto končíme. Máme za sebou pekný výlet po veľmi, veľmi dlhej dobe na bicykli, takže fajn. A toto sú dnešné štatistiky. Prešli sme hodný kus, nečakal som, že tak veľa, takže sa teším tomu. A ešte sa spýtame nakoniec Tea, že ako si spokojný s bicyklom? Dobre. Dobre, že? Objavili sme také rôzne ešte odbočky z tej trasy, čo sme teraz išli, takže máme čo skúmať ešte. Pôjdeme asi častejšie na bike. A ohlasíme sa niekedy na budúce. Čaute.